Добрый день, месье и мадемуазель, ту е танковый со маниакса. Я вам приношу в моем фуцуму 50-м красном танчику надрежного эйсанка, то есть модал на тейто красной мапе эль халюф. Так, позираем сполу, ако сато шетко удяло. Так, уводчик маме за собой, ну а тото е таки малый, би сам поедал таки фановый, taká fanová prezentácia tohto tančiku, ktorý napriek svojim kolosálnym rozmerom je naozaj tančik, ktorý sa oplatí hrať. On je to papier. Teraz, keď sa používajú prémiové náboje, takmer v každej bitke tóny tých prémiových, goldových nábojov, tak on veľmi trpí. No ale napriek tomu, tá jeho pohyblivosť je taká brutálna oproti iným tankom na 8. úrovni, alebo heavy tankom na 8. úrovni, že skutočne ho oddeluje od svojich superov takým spôsobom, že tento tančík naozaj sa oplatí hrať a je naozaj výkonný a napriek nízkej alfe, ktorú má len 240 poškodenia dáva, tak to dielo je nádherné, nádherné a strieľa rýchlo, má vynikajúce DPM-ko, skutočne hraje sa s tým veľmi dobre. Na to zameranie trošku si treba zvykať, treba stále, keď idete na nejakého nepriateľa, mať už na neho zamerané dielo, že ho nemusíte teda domeriavať otáčaním veže. No a musím povedať, že nepriateľ týmto spôsobom potom veľmi trpí, lebo FCM-ko je tančík, u ktorého nemusíte napríklad ani používať prémiovú muníciu. Má pené 212, keď sa nemýlim. 212 v základe má jeho 90-ka. Práve naopak, vidíte to zameranie, aké to je trošku. Tá stabilizácia diela je dosť nešťastná. Naozaj tu v tomto tančiku používať prémiovú muníciu nemá aký, to postráda akýkoľvek zmysel, pretože základná cena tých nábojov je nejakých, no nechcem teraz kecať, ale nejakých pár zlatiek, teda pár strieborňakov a prémiové stoja až 4000 alebo tak nejako. To proste je obrovský rozdiel v tom, keď to hráte bez prémiovej munície a keď to hráte s prémiovou muníciou. Takže jeden tír 8 som dal dole a ideme na ďalšie. Mám takúto krásnu kamuflášku na FCM-ku. Vôbec tie francúzske kamufláže sa mi veľmi páčia. To sú také podarené kamuflášky. A treba využívať rýchlosť toho tanku dopredu, dozadu. Tá akcelerácia je veľmi dobrá. Keby King Tiger mal takúto akceleráciu, to by bolo iné kafičko. Čo sa mi nepáči na Francúzoch, sú také tie nešťastné pásy, to je naozaj také čudo. No tu nás zisťujem, či tu niekto za rožkom je. A je tu, lebo pozrite sa, do vrchného plátu, do vrchného, bez problémov som ho penetroval. Teraz som ho tiež penetroval, ale keďže... Nie, cez masku mu to prešlo, jasné, jasné. To bola penetrácia cez masku. No proste jedno úžasné dielo. No a keďže vidím, že LV odstúpil a je tu iba KV-1S, tak ho idem trošku potlačiť domov. Vidíte, ako to hrajem, že to dielo som už mal dopredu nastavené smerom na KV-1S. Moji spoluhráči Henci a Raki tam robia na strede bordel, za čo som im veľmi vďačný. Tu na vidím, že mám tam problém s 3002, ktorá to do mňa šije, a keďže som papierový od vrchu až po spodok, sem tá maska niečo dingne. No a tu na som si prišiel po jednu čerešničku. Práve som 3002 spotol.
tu idem trošku do ohňa. Ale viete, keď máte skrytý ten spodok, tak ono sa to celkom dá. Tak 411 od ISK zaboli. Ale v podstate tá rýchlostrelnosť je naozaj obrovskou výhodou tohto tanku. 6,47, vidíte to. To je nádherný parameter. No takže ďalej ideme ničiť nepriateľa. Veľmi dobrú prácu tam vytvárajú NC s Rakim, ktorí nedovolia veľmi po mne strieľať nepriateľovi. Tam ich pekne zamestnávajú na strede. No a keďže ja vidím, že už tu nám ma nikto nespotuje, tak sa snažím obehnúť trošku toho Blacka. No a z boku Black Prince nemá šancu. Na toto dielo určite nie. Zameriava tam smerom hore. Myslí si, že mu tam vyjde to AMX-50, ale v podstate to už bola taká bezvýchodisková situácia. M12 nádherne trafila náš AMX 50 stovku. No a ja si to ženiem cez kopček ďalej. Taká, vidíte zase, že nie je to zase nejaká hra, kde by som ukázal neviem aký skill, ale hráči na FCM-ku sa väčšinou boja ísť touto dráhou, ako som išiel ja, pretože sú papieroví a čo oni proti takému dielu zmôžu, jak má Lvé, alebo proste hoci kto iný. Treba využívať v FCM-ku ten krásny sklon, tu jeho dynamiku a netreba sa veľmi často podstávať nepriateľskej palbe. Vidíte, keby mi tam nenaložilo to ISK za 411 a keby som nedostal od Artiny za 500 dačo, tak som skoro full. Treba sejvovať tie svoje HPčka do poslednej chvíle. No, tu je typický príklad tej brutálnej zlej stabilizácie. No, kde sa nám ukáže M12? A tam je parobčok. Tu je parobčok. Čo je však jedna dobrá vlastnosť tohto diela, že nemusíte sa zameriavať na full. Niekedy naozaj dáva také hity, ktoré by ste ani nepovedali, s inými dielami by ste sa museli zamerať na full, ale tu na nie. No a tu vám ukazujem, keďže ja som si preinštaloval celého klienta, po tom mikropáči mi nechcelo veľa vecí fungovať, tak som si preinštaloval celého klienta World of Tanks a samozrejme dementný nápad pôvodne všetko zmazať, kde boli samozrejme aj všetky replay, aj všetky screenshoty. No tak musel som to riešiť tak, chvála Bohu, existuje stránka woodreplays.com, kde som si nahral teda ten replay a tam sú samozrejme schované všetky údaje, čo vďaka Bohu, že to také niečo existuje, ale myslím si, že aj veľa z vás už tu tieto stránky pozná, chodí tu, pozerá si na tieto stránky, takže tým, ktorí nevedia, to dávam do pozornosti. No a v túto chvíľu mi to aj zachránilo krk, takže toto je môj výsledočík. Ace Tankerik, teda Master, dokonca takto krásne vidno, že koho ste, koľko nabúchali, tak ako keby ste boli teda v hre. Naozaj nie je to len taký screenshotik, ale je to takýto pekný, proste interaktívny spôsob prezentácie, no alebo teda výsledku. No a takto som skončil. Raky krásne nastrieľal NC, tak sme sa zoradili na prvých miestach. Vidíte, že keď si to dáme podľa nazbieraných, hopla, prečo mi nejdeš ďalej, prečo od spodu, my chceme od vrchu, nedá sa iba od spodu. Nedá sa. No,
Nevadí. Kde som? Buf. Tu som. Takže dáme takto, od spodu to bude. No, takže aj vidíte, že Raky nádherne zahral. 1337, to tiež je v podstate skoro na Ace Tankera na tom tanku. Takisto nám NC vynikajúco sekundoval s Jack Pantherom 2. Naozaj veľmi dobre zahraté, čo sa týka našej čaty. Naložili sme tam superovi, čo len odniesol do toho batôžka jeho. No a toto sú tie osobné štatistiky. 4270 nastrieľať s priemerným poškodením 240, to je naozaj pekný výsledok. Ešte damage upon detecting, bum bum bum, ešte tu bol aj dokonca nejaký action payout, čiže nejaká akcia bez toho premka 1407. Wow, super, podarilo sa. FCM-ko je v každom prípade tanči, ktorý vždycky rád zoberiem do randomu, vždycky rád. V mojom podímaní je na prvom mieste IS-6, bez debaty. IS-6 je tanči, ktorý by som z tieru 8 kúpil. Ja mám samozrejme všetky, ale keby som nemal, tak by som kúpil tento tančik, pretože je jediný, ktorý sa svojim výkonom naozaj blíži tej T-59, veľmi slávnemu tanku v randome, ktorého predaj bol zakázaný. No a naozaj FCM je hneď tretí v rade za týmito dvoma tankami, naozaj vynikajúci tančik, ktorý ale treba povedať, že na rozdiel od T-59 a na rozdiel od IS-6 najviac zarába, najviac. Tu sa pozrite na tento výsledok, na toto sa pozrite, 123 tisíc a z toho 112 tisíc doma. To je proste tank, ktorý jednoducho je na zabudnite na Jak Tigra 8-8, ktorý sa nevie točiť, nevie sa naháňať po mape. Áno, zarába dobre, ale keď si zoberiete priemerného hráča, dajme tomu, že má nejaký win rate 52% a dáte mu do ruky Jak Tigra a dáte mu do ruky toto čudo, ja si myslím, že s FCM-kom vždycky urobí viacej, alebo respektíve pomôže svojemu týmu oveľa viacej ako s Jak Tigrom. No a obidvaja majú ponížený matchmaking, obidvaja majú v podstate porovnateľné také predpoklad, lebo sú to rovnocenné tanky, no ale myslím si, že FCM-ko je ďaleko, ďaleko lepší tank. Dohľad 400 metrov. To vidíte až do vedľajšej mapy, čo sa tam deje. Takže naozaj jeden z vynikajúcich tankov. No a ja vám ďakujem za pozornosť, lebo už rozprávam veľa. No a teším sa samozrejme pri ďalších videách s vami. Majte sa krásne. Čau.